Akcia rezultat projektu Čom by nám bolo Češko, ktoré v sotrudníctve so zorganizáciami Ruch Horiakoch Vojvodiny, Mladí vyhľadovače Serbiji, Tým 42, Empower i C Horod realizovalo naukovo-vyhľadovacké društvo studentov biologiji i ekologiji Josif Pančić zo Prirodno-matematičnog fakultetu u Novim Sadze. Cilj akciji bol posadiť vece i dekoracijni rošljini u školskim dvore, ktorí prinoša plodi, z jakima še môžu karmiť rižni insekti i ptici. Hlavna rošljina nam Viburnum opulus, lebo šníhová hruda najbardziej pre opraštkovjovačov i ptici, pretože na tej rošljini rošnju bobky, ktoré še otrimujú i v žime, taše vec ptici majú zo čím karmic, a v jari dáva kvece, ktoré hasnuje insektom. Jak hvarja, ciljem, že by še do školského dvora priniesla časť prírody, u ktorej deti hodní učiť, stretajúci še so zrižnýma rošlinami i životinjami, nasampred so s pticami, ktorí žimujú u našich krajoch, jak co to červenjak i rigov, ale i so s insektami, pčolami i motiljami. Naši školjari skori samo inicijativno otrimovali svoj željeni kucik, ktorý sami formovali. Máme i jeden mali ovocnik, ktorý oni tiž otrimuju. Bar znam milo, že i toti studenti, našo buvši školjare, prepoznali našu zakladanje u tej oblasti i pomogli nam, že by sme napravili išće prijemnejší ambijent, ktorý bude krasný i hasnoviti šickim. Dneškajša akcija je jedna zo vecej akcijoh oželjenjovanja okoljiska u tim periodze, ktorí še realizujú u Novim Sadze, z ohľadom na toto, že to časť roka, keď še rošljini najefikasnejše presadzujú. Šľidujúca taká akcija bude otrimaná za víkend 28. i 29. novembra u lesoch kolo Popovici na Fruškej hori, kde še budú sadiť dubovo mladníky.